Takže tu není dán, to je poplatok. Čiže mladí nejakí si veľmi dobre spočítajú a rozmyslia, či sa rozhodnú zaplatiť do pokladne obce napríklad 10 000 eur, keď susedná obec im urobí ponuku za 5 000 eur. Čiže táto obec je prijatím tohoto VZN zániku. Tu nikto nebude chce stávať, táto obec a na základe tohoto nezmyslu, čo tu idete teraz schváliť, nebude rozvíjať, jednoducho to tady zakape a bude to tu ešte horšie ako teraz, to je môj názor. Aké sú tie poplatky táto daň, alebo jak sa to volá, aplikovali výrobca? Či je to znovu len také registrované? Je to registrované napríklad vôbec sektor na týmto VZN od roku. Petra Smolárová sa hlási, poslankyňa. Ja sa nehlasím, ja som rozhodla, že obec Sekule má toto VZN od roku 2021 už dávno. A aké sú tam tie ceny v tých okolitých obciach? No napríklad obec Sekule má ich 5, 5, 10, 10, 5 napríklad. Ale toto je obec Sekule, ja som pozerala obec Sekule, bavíme sa, čo som ja pozerala. Ostatné som nepozerala, nebudem ja si popravať, ja hovorím k tomu, že obec Sekule má napríklad toto, obec Hamuliakova má napríklad 35 eur na všetko, áno, napríklad, to som sa pýtala, takže ja môžem len za to, že som sa pýtala, čiže tento poplatok je od 3 do 35, Sekule majú 5, 50 a tak ďalej, obec Hamuliakova má max všetko 35, čiže... Ale veď dobre, viete, ja plošne rôzne, potom jedna obec... Nech má 20, 30, 40... Sekule, útlok, úty, závod, to sa mi hovorí. Ne to, čo je privedeslané. Dobre, však obec Sekule má 5, 50, 10. Dobre, koľko má útlok, koľko majú úty, Moravský jar, závod. Ja si pozerala Sekule. No ja si myslím, že to mohlo spraviť nejaký taký prehľad. Tak málo sa všetko sa má, ale keďže není finančná komisia, tak nemá kto. Lebo spomínaná Hamuliakov, ktoré je privedeslané, je tam obrovská výstavba, tak to nemyslím, že... Napríklad obec Závod má vyššie poplatky za smeť, alebo za smeť, keď už teda sa chceme porovnávať. Takže obec Závod má vyššie poplatky za smeť, máme ísť ktorým smerom. Obec Závod, obec Sekule, ktorým smerom. Tak dajme meritko, lebo Závod má viac za smetí, Sekule má menej za rozvoj. Tak dajme meritko, teda poďme za smetí za Závod a poďme za Sekule za rozvoj. Ja si myslím, že nám spraviť taký celkový presum o tejto opravy. Lebo tak, ak ja viem, že ak bola tá daň schvalovaná daní, to sa neaplikala, tak to bolo vystavené ako vás. A my sme to zaujímavé takisto. To je všetko robené, že Tie poplatky sa zisťovali a tak sa v podstate na pracovnom stretnutí dohodli. Dobre, tak dám hlasovať o návrhu Olivera. Martin Kaiser, ešte poslanec sa hlasí. Napríklad ja som dala za obec Sekule napríklad. Ja porovnávala. Takže zákon 447 z roku 2015, zákon o miestnom poplatku na rozvoj, vlastne uvádza, že na čo môžu byť finančné prostriedky použité. A je to použitie výnosu. Výnos z poplatku za rozvoj sa použije na úhradu kapitálových výdavkov a vysporiadanie pozemku ako na účel zariadenia starostlivosti o deti, obec slúžiacich na poskytnutie sociálnych, športových a kultúrnych podujatí, odsek sociálneho bývania, poté školského zariadenia, zariadenia slúžiaceho na praktické, OE zdravotníckeho zariadenia, OE verejne prístupného parku, úpravy verejných zariadení, OE miestnej komunikácie, parkovacích dôb, verejného osvetlenia, opatrenia na zadržiavanie vody v území a na zmiernenie dopadu. Ďakujeme poslancovi Kaiserovi, ešte poslanec Zalkovič. Teda môžem, ja som pozeral nejaké poplatky v iných obciach, a napríklad Moravský Svätý Ján, on to má rozdelené na dve časti, má tam v podstate celú obec Moravský Svätý Ján, okrem časti 2 a tá časť 2
2 to je v podstate nejaké nové územie, kde sa budú stavať nové domy. A teda v tej časti 1 stavby na bývanie 10 eur, takže v podstate viac ako u nás. Potom je tam priemyselné stavby 10 eur, stavby na ostatné podnikanie 10 eur, ostatné stavby 5 eur. A v tej kategórii 2, to znamená, že u nich to je, oni to majú v zmenách a doplnkoch číslo 2, predpokladám, že to je tá časť, ako sa ide na závod, tak tam majú sumy nasledovné, stavby na bývanie 20 eur, stavby na pôdohospodárskú produkciu majú 5 eur, priemyselné stavby 20 eur, stavby na ostatné podnikanie 20 eur, ostatné stavby 5 eur. Takže v podstate dá sa povedať, že majú vyššie sadzby. A stavby na bývanie si povedal 10? Stavby na bývanie majú v jednom prípade 10 eur, to je v starej časti obce, a v tej novej časti 20 eur. A my máme 5. 5? No sú stavby na bývanie 5. To znamená, teraz už bol návrh. A v podstate sa takto ten návrh bol už odkedy v podstate sa nastúpilo. Môžem povedať za seba, že ja som bol proti tomuto návrhu minulý rok. Aj sme mali k tomu nejaké debaty, potom sa to neprijalo. Tento rok to vyšlo na novo, lebo je to VZD na celý rok. Boli nejaké dohody a teraz, kedy sa ponížili tie sumy, že v podstate máme nejaké sadzby aj korelujúce s ostatnými obcami alebo nižšie, tak teda nie som proti, lebo tak je to trend všade naokolo. A je to priamo určené tie kapitálové výdavky na ten rozvoj, teda na chodníky, cesty a podobne. A keďže vieme, že obec to nemá z čoho financovať, tak asi naozaj bude to potrebné schváliť. Ďakujem poslancovi Rokovičovi. Zobrali eurofondy, ako zobrali ostatné obce, lebo nikto sa nestará o tie eurofondy. To neviem, či má nejaké súvisť s eurofondami, ale dobre, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Boľský Svätý Jur schváluje všeobecné záväzné nariadenie obce Boľský Svätý Jur číslo 6 o miestnom poplatku za rozvoj. V zmysle pozmeňujúceho návrhu VZN v paragrafe 2 odstavec 1 sa menia sadzby následovne. Písmeno A 5 eur, písmeno B 3 eur, písmeno C 10 eur, písmeno D 10 eur a písmeno E 10 eur. To je zaznenie tohto uznesenia, poprosím hlasovať. 6 poslancov bolo za, kto sa zdržal, kto bol proti? Nehlasoval? 1 proti, 1 nehlasoval. Ďakujem. Návrh bol schválený. Teraz pristúpime k bodu číslo 9, a to je návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Boľský Svätý Jur číslo 7, ktorým sa mení všeobecne záväzné nariadenie číslo 5 2023 o miestnych daniach. Chce sa k tomuto návrhu VZD niekto ešte spýtať? Poslanec Čermák, sa hlási? Ja som mal pripomienku k tomuto VZD a navrhol som poplatok 0,40 centov, myslím, za ubytovanie, bolo to vyhodnotené a zamietnuté. Čiže ak si tu teraz neschválime ten poplatok 50 centov, tak je to varianta 40 centov. Ďakujem. Ďakujem za príspevok. Kto sa chce ešte k tomu? Oliver Ronkovič, poslanec sa hlási. V podstate, ako sme sa rozprávali za to dá za ubytovanie, tak nám bolo to euro, to sme prislúbili zmenu. Neviem teda, či budete spokojní, nespokojní, okolité obce majú 50 centov, tak sme dali 50 centov, a ako povedal na 40 centov, ale teda je to rovnaké ako okolité obce, tak myslím si, že to je dobré. Niektoré obce majú aj 20 centov. Dobre, na hlasovanie obecné zastupiteľstvo obce Boľský Svätý Jur schváluje všeobecné záväzné nariadenie obce Boľský Svätý Jur číslo 7 2024, ktorým sa mení všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 2023 o miestnych daniach. Kto je za znenie tohto uznesenia? Poprosím hlasovať. 7 poslancov bolo za, kto sa zdržal? Ten sa zdržal. Tak návrh bol schválený. Ďalší bodom rokovania je bod číslo 10, to je návrh správa o plnení úloh komunitného plánu sociálnych služieb obce Boľský Svätý Jur za rok 2023.
2023. Chce sa k tomuto plánu ešte niekto vyjadriť? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Poslanec Kajzer sa hlasí ešte? Ja som k tejto správe dával vyjadrenie, doteraz som vlastne nedostal spätnú väzbu od obce. Tam som jasne písal, že táto správa nie je napísaná jasne a dôsledne, kde sú tam štatistické ukazovatele ani presne to, čo vlastne obec v rámci sociálnych služieb robí pre tých občanov. A keď sa vlastne toto odobrí určitým spôsobom, tak vlastne nebudete ani vedieť, za čo hlasujete, lebo tam sú také údaje, že to dneska vám napíše za 5 minút a vôbec sa nič nedozviete. Ďakujem za príspevok pána Kajzera. Chce ešte niekto z poslancov k tomu vyjadriť? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obci Poľskej Svätej vyberie na vedomie správu plnení úloh komunitného plánu sociálnych služieb obce Poľskej Svätej za rok 2023, kto je za znenie tohto uznesenia, poprosím hlasovať. Kto je proti? Zdržal sa? Nehlasovali? Nehlasovali. Ďakujem. Teraz pristúpime k bodu číslo 11, a to je pridelenie obecného bytu. Poprosím Zuzku Bernáverovú, predsedkyňu komisie, poznámila s návrhom komisie o pridelení bytu. Pekne, dobrý večer. Takže sociálna komisia sa zaoberala poradovníkom, vyhodnotila ho podľa vlastne kritérií, ktoré máme a podľa poradovníku vlastne má nárok a my navrhujeme Viktóriu Rajzikovú, ktorá teda má trvalý pobyt a žiadosť bola podaná v 17.2.2023, kde má záujem teda bývať so svojím bratom. Ostatní žiadatelia buď teda mali rovnako bodov, alebo teda boli v poradovníku za nimi. Ešte sme sa snažili uprednostniť podľa kritérií samoživiteľku, žiadateľku Moniku Jurikovú, ktorá ale sa vyjadrila, že momentálne nemá o pridelenie bytu záujem, takže navrhujeme prideliť byt Viktórii Rajzikovej. Chcem s poslancom niekto tomu vyjadriť? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Pán kontrolor sa ešte hlasí. Všimol som si, že nakladáte s majetkom obce a máte tu len suché uznesenie bez akýchkoľvek právnych regulí, paragrafov, zákonných znení, na základe čoho pridelujete. Nakladanie o majetku obce, zákon o obecnom zriadení, alebo čo je tu len schválenie pridelenie. Nie som proti tomu, schválte to, ale ako keď má byť uznesenie nenapadnutelné, tak má byť v zmysle čoho a na základe čoho. Nemáte tam. Teraz to pozerám ani tie ďalšie uznesenia, keď je VZN-ko v obecnom zákone o obecnom zriadení, máte paragrafy o VZN-kách, keď nakladajú s majetkom, je tam zákon o nakladaní s majetkom, vzťahuje sa to aj zákon o obecnom zriadení, takže by sa tam patrilo, že v zmysle akého zákona, aspoň to je všetko. Ďakujem pánovi kontrolorovi za príspevok. Hlasovať teda obecné zastupiteľstvo obce Poľský Svätý Jur schvaľuje pridelenie dvojizbového nájomného obecného bytu číslo B1 na prvom nadzemnom podlaží v bytovom dome súpisné číslo 790 v Poľskom Svätom Jure žiadateľovi Viktória Rajziková dočasným bytom Poľský Svätý Jur 753. Kto je za znenie tohto uznesenia, poprosím hlasovať poslancov. Prosím poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalšie rokovania je bod číslo 12, to je správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkov a podmienka v školskom roku 2023-2024. Tento materiál ste dostali, chce sa neviem k tomu poslancov ešte vrátiť. Pokiaľ ne, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo
8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal. Návrh bol prijatý. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 13. A ten návrh zmeny rozpočtu číslo 3/2024. Tento návrh zmeny rozpočtu bol prerokovaný na pracovnom stretnutí. Chcete sa niekto ešte spýtať tejto zmene rozpočtu poslancov? Dobre, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Poľský Svätý Jur schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 3/2024. To je zaznenie tohto uznesenia. Poprosím hlasovať. Poslancov bolo za, kto je proti, alebo sa zdržal? Zdržali ste sa? Dvaja sa zdržali. Návrh zmeny rozpočtu číslo 3/2024 bol prijatý. Teraz pristupujeme k bodu číslo 14, to je návrh rozpočet obce na roky 2025 až 2027. Tento takisto bol predmetom rokovania pracovného stretnutia. Chce sa poslancov niekto ešte vrátiť k tomu? Poslanec sa hlasí. My sme tento rozpočet prerokovali na pracovnej porade. Boli tam v podstate vysvetlené stanovisko obecného úradu a tak ďalej, proste príjmy, výdavky a tak ďalej. Ja by som sa k tomu vyjadril v podstate iba z jedného hľadiska, a to je to, že tento rozpočet, tak ako všetky doterajšie rozpočty, ktoré nám boli predložené, vôbec nepočíta s akýmkoľvek rozvojom obce. Tým, že finančná situácia obcí a miest na Slovensku je taká, ako je, obec v tomto prípade vôbec nepozerá na akékoľvek nejaké šetrenie nákladov alebo zhanenie eurofondu alebo proste nejaký optimálny alebo dobrý hospodársky výsledok, vrátanie hospodárenia s majetkom, absolútne vynakladanie financií akýchkoľvek na nejaké investície, ktoré sa investovali, v našom prípade to bolo na verejné osvetlenie, ktoré bolo spravené tak, ako v podstate sme sa o tom bavili už na minulom zastupiteľstve, nebudem sa k tomu vracať. V podstate rozpočet absolútne nepočíta s akýmikoľvek cieľmi, ktoré by chcela táto obec dosiahnuť. Nepočíta s nejakým rozvojom, nepočíta s čímkoľvek, čo by vôbec posunúvalo dopredu. Je zameraná len na nejakú spotrebu alebo prežitie ďalšieho roka. To znamená, je tam jediná vec, ktorá tam bola zahrnutá na projekt na kanalizáciu. K tomuto by som povedal len toľko. Sú to peniaze, by som povedal, vystrelené do luftu. Na minulé zastupiteľstvo som sa pýtal na tie uznesenia, ktoré tlačíme pred sebou. To sa týka vybudovania kanalizácie a čističky a vybudovanie škôlky, vybudovanie nejakého ihriska a tak ďalej, ktoré sme schválili v minulosti a stále sú v evidencii, stále ich tlačíme pred sebou. Nehovorím o, čo sme tu spomínali pred chvíľkou, zmena územného plánu, ktoré tlačíme takisto od roku 2018. Ten poplatok za rozvoj mal byť spojený práve s touto zmenou územného plánu. To znamená vytvoriť priestor na investície plus vytvoriť priestor na výstavbu. Nič z toho sa nezrealizovalo. To znamená, ja tento rozpočet absolútne nepovažujem za nejaký to nie je rozpočet dobrého hospodára. Keď neviem, čo chcem spraviť, nemám cieľ, nešetrím si na nič peniaze, na nič si nepripravujem žiadne sumy, nepýtam si žiadne peniaze zo žiadnych fondov, nič neplánujem robiť, v podstate plánujem len prežiť. Takže z
za mňa tento rozpočet je absolútne nepriechodný. Príspevok Petr Vlka. Chce sa ešte niekto tam vedieť? Presne sa šatecký poslanec. My sme vlastne na tej porade ten rozpočet ani celý neprešli. My sme začali s nami a tam sme aj skončili. Takže potom pani poštovníčka napísala, že zapracuje do rozpočtu zmeny sama a všetko si zapracuje sama. Takže začali sme s tým s nami a chceli sme, pani Smolárová, znížiť aspoň jednu pracovníčku. Prečo po pani Zajicovej prijal starosta nový. Starosta komentoval, že pracovné miesto Zajicovej je obsadené právom a je potrebné ho zachovať. Ja stále, ja sme nastúpili, apelujem na to, že nemáme nový organizačný poriadok, a to isté apeluje aj pán kontrolor. Doteraz stále nám vstupujú, že už to bude. A starosta sa teraz vyjadril, že už je takmer hotový a poskytne. To bolo 25.11. Ešte nie je poskytnutý. Potom som navrhoval, aby sa prepustili zamestnanci Zelenie. Ostali tam iba traja a začali by sme rokovať s nejakou firmou, čo som aj ponúkol spoluprácu. Zatiaľ som od starostu nedostal spätnú väzbu, že by sme sa mohli stretnúť s tou firmou, ktorá by zabezpečovala aj kosenie, aj údržbu zelenie, aj odvážal by materiál a nevozila by to pani Ješková, ktorá vlastne, my to vlastne vozíme na zberný dvor a pokiaľ to nám odváža preč, tak to sú úplne zbytočné peniaze. Takže čo si povedala, že sú tady občania, ktorí sa sťažujú na zamestnancov obci, ktorí už na začiatku smeny používajú alkohol. A taký človek akože je s krovinorezom a používa alkoholický nápoj. A apeloval som na starostu, hneď sme začali, aby sme kúpili Dreger, bolo mi to odmietnuté a bolo mi povedané, že kto tu bude robiť. Tam to aj skončilo, my sme sa o rozpočťaní nebavili, takže my sme skončili v úzdách. Tam sme sa nedohodli, proste, a tak to aj skončilo. No. A nepočítam tento poštu, kde chodím za vedúcou, stále sa pýta, či tam bol starosta, sa na to pozrieť. Už sme sa aj dohodli, že sa tam pôjde pozrieť pán Machata so starostom. Starosta nás slúbil, ako tu mám napísané, že na druhý deň nám pôjde, starosta tam nešiel. Takže ja neviem, či to majú riešiť toto všetko poslanci, a poslanci nie sú vykonávací. Ďakujem poslancovi Štvrteckému za príspevok. Poslanec Čermák sa hlási. Ja len toľko krátkosti, že uvedený navrhovaný rozpočet nepodporím z dôvodu, ako bolo povedané, že je neefektívny, nehospodárny a vlastne šetriť majú len občania obce a nie vlastne zamestnanci obecného úradu, ako to bolo povedané. Momentálne tu je teda 6 zamestnanky, ale nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ako hovorí vždy kolega, že nepozná ich náplň práce, nikto s nimi nesedí v kancelárii, aké činnosti sa venujú v pracovnej dobe. A potom je teda nepochopiteľné, keď jedna tvrdí, že ešte po večeroch musí robiť zápisnice. Takže je to naozaj na pováženie. A ďalej by som chcel poznamenať, že asi tak 15 dní dozadu dostal starosta obce otázku, prečo je v tomto rozpočte narozpočtovaných 150 000 eur na dokumentáciu čističky odpadových vôd. Dostal otázku, aby vysvetlil celý vlastne postup, chronológiu, čo mieni s tými 150 000 urobiť a doteraz ani poslanci žiadnu odpoveď od starostu nedostal. Čiže to je podľa mňa veľký nedostatok starostu, že keď niečo požiada, áno, chcem 150 000, musím to odôvodniť, vysvetliť, že dneska idem tam, zajtra idem tam, zajtra vybavím to, zajtra vybavím to. Keď tu bola pred rokom ponuka od pána Kajzera a mňa na spoločnom stretnutí v obci Kuklov aj so starostom, bola firma vybavená, ktorá robila kanalizáciu Sekulskú, Jansku, majú technológie, stavie, vedia si zabezpečiť projekt
dôležitými zamestnankyňami výsť, takže aj táto obec by mala zvážiť. Bohužiaľ, počet zamestnancov neurčujú poslanci, ale je to čisto kompetencia starostu obce a my sa mu do toho nemôžeme miešať. Čiže ak zhodne 55,5% z rozpočtu, si zoberte, že dostanete 750 000 ročne od štátu a z toho 55,5% zhodne starosta a jeho preplnili aparát, tak si asi predstavte, že koľko vám zostane vám občanom na to, aby sa tu niečo vybudovalo, nejaké projekty z eurofondov, nenávratných finančných prostriedkov alebo z plánu obnovy. Na začiatku tohto zastupiteľstva ste mali možnosť vidieť, koľko uznesení tlačí starosta pred sebou, poslanci tu schválili čističku, zberný dvor, opravu pošty, všetky možné projekty detských ihrisko, ale starosta neviem ani o jednej veci, že by konal, že by nás informoval starosta, ako štádiu sa toto nachádza. V roku 2022, keď boli novembri voľby, sme starostovi, ja pán Kajsen, doporučili, aby si zamestnal na obci osobu, ktorá bude sledovať eurofondy, ako to majú v iných obciach, ako bude informovať, toto môžeme, ale bohužiaľ starosta zamestnáva na obecnom úrade len osoby. Máte 3 sekretárky a ja navodne ešte štvrtú si podľa mňa zajate, aby ste mohli fungovať. Ďakujem. Ďakujem poslancovi Čermákovi, k tomu sa vyjadrím za kanalizáciu, som vás informoval niekoľkokrát a tie peniaze, ktoré tam žiadame, sú na projekt, ako som vám povedal. Mám informáciu od projektantov, koľko asi približne by stal projekt na čistiare odpadových vôd a na kanalizáciu, ale aj tak to bude formou výberového konania alebo verejného obstarávania, tak tá suma sa môže riešiť úplne inak. Peter? Ešte jednu vec by som teda k tomu chcel dodať. Prvá vec je tým 150 000, ktoré je tam navrhnutá na projekt kanalizácie a čističky. My už máme v šuflíku 2 projekty kanalizácie a čističky, ktoré stáli celkom slušný balík peniazy. Toto je jeden zo zásadných dôvodov, prečo sme proti práve tejto sumy. Preto, lebo pokiaľ podľa našich skúseností, ktoré už tu máme, Juraj, nehnevaj sa s tebou, pokiaľ neuvidíme konkrétne kroky, konkrétne jednanie, že tie kroky k budovaní kanalizácie čističky budú reálne a konkrétne a pokiaľ neuvidíme nejaké relevantné pokračovanie tohoto systému, tak dovtedy, akože ja určite za toto nezdvihnem ruku. Pokiaľ budú reálne kontúry alebo reálna táto vec reálne na stole, s reálnymi ľuďmi, s reálnymi firmami a s reálnymi možnosťou to vybudovať a získať, tak môžeme kedykoľvek tieto peniaze znovu presunúť a tú zmenu rozpočtu schváliť. A v tomto prípade to nevidím. To proste je len fiktívna suma, ktorá je len tak buchnutá, aby si nás zalepil oči týmto. Druhá vec, nechcel som sa k tomuto vyjadrovať, ale bolo to tu spomenuté. Je to k zamestnancom obecného úradu. Na jednej strane máme tu extrémne neefektívny chod obce, z ktorejkoľvek strany, či je to strana pracovníkov alebo kohokoľvek, ale vrcholí to, ale proste toto v podstate ide od zlého manažmentu. Na druhej strane tu máme pracovníčky, ktoré sú extrémne vyťažené. Robia veci doma po večeru. A to z toho dôvodu, lebo nestíhajú robiť svoju vlastnú prácu, lebo robia práce za starostu. To si treba tady priznať. My nedokážeme si spraviť vlastné VZDN, sú starostovia, ktorí uznesenia VZDN lúskajú takto z prsta. Aj projekty lúskajú z prsta. Nepotrebujú si kohokoľvek platiť, alebo ja neviem koho. Pracovníčky si robia svoju robotu. V našom prípade ten manažment je absolútne neefektívny. To je na margo tých zamestnancov. Ďakujem Petrovi Vlkovi za príspevok. Tá suma tých 150 000, sú nám to niekoľko